S veľkým samozrejme záujmom sledujem vývoj tohto manifestu, pretože pravdepodobne je to aj dôvod, pre ktorý cítim veľkú nervozitu pred nasledujúcim summitom Európskej únie, ktorý bude na budúci týždeň v Bruseli. Možno sa na mňa teraz bude hnevať Antonio Costa, alebo pani Ursula von der Leyenová, alebo pani Kaja Kallasová, ale chcem povedať, že Európska únia je úplne bezradná. Netuší, čo má robiť. Nabehla na vidli, pokiaľ išlo o vojnu na Ukrajine. V podstate z Európskej únie sa stala inštitúcia, ktorá zabudla na svoj mierový charakter, významne podporuje vojnu na Ukrajine. Teraz zrazu sa nevie pohnúť z miesta, pokiaľ ide o konflikt medzi Izraelom a Iránom a cítime tam veľký dvojitý meter. Prečo, keď tak Európska únia dnes hovorí o zodpovednosti, o diplomácii, o miery súvislosti medzi Izraelom a Iránom, nehovorí to isté súvislosti medzi Ukrajinou a Ruskom? To by ma naozaj mimoriadne zaujímalo.